toto je moja celoživotná práca, môj projekt. Ona je môj projekt. Kámeš, ona je moja veľryba, za ktorou sa plavím s pripravenou harpunou celý svoj život. Dávaš mámu? Netuším. Jak som ti dával peniaze, že by si ju strážil, ty? Vydáš sa za mňa, Vicky Brázdová? Tak to nemalo skončiť už tak. Tak to nie. Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.